Ahojte prezvaniaci, vítam vás pri ďalšom videu na našom YouTube kanáli a takisto, ak nás počúvate cez podcasty, tak teším sa, že nás sledujete. Dnes sa budeme rozprávať o prekladoch, lokalizácii a celkovo aktuálna téma, to je v podstate expanzia a s tým súvisia aj práve tie preklady. Chcem sa poďakovať aj partnerom týchto videorozhovorov, to sú spoločnosti DHL, Business Web, Darren Curtis a Radio Services a poďme teda už na náš rozhovor. Vítam tu dnes Martina Hrušovského. Martin, vitaj. Ďakujem, ahoj. Martin je obchodný riaditeľ spoločnosti Translata, ktorá je jedna z popredných firiem v rámci Slovenska na preklady lokalizácie, takže myslím, že povolaný človek, ktorý nám povie o tom, ako celý tento biznis funguje a aké sú trendy a čo je nové. Čo ma veľmi zaujalo, teda, že tam používajú aj veľmi moderné technológie ako machine learning a vôbec nejaká umelá inteligencia, neurónové siete, takže o tom si určite povieme. Ale poďme trošku sa predstaviť. Ak by si nám mohol pár vetami povedať, kto ste, čo ste, čo robíte a prečo by to malo zaujímať, povedzme, náš e-commerce segment. A ako si spomínal, zastupujem prekladateľskú a tlmočnícku agentúru Translata. A sme na trhu od roku 2005, teda už prakticky 14 rokov. A za to obdobie si dovolím tvrdiť, že sme naozaj veľmi pekne narastli a aktuálne dokážeme klientom zabezpečiť preklady vo viac ako 260 jazykových kombináciách, čo samozrejme dokážeme pokryť vďaka tomu, že máme k dispozícii v databáze okolo 5,5 tisíca prekladateľov. No, samozrejme tí ľudia nesedia u nás v kancelárii, nie sú naši interní zamestnanci, všetko sú to externe zazmluvnení ľudia. A teda tí ľudia žijú v daných krajinách a jedna vec je, že je dôležité, aby boli samozrejme odborníci v danej jazykovej kombinácii, ale ďalšia vec je, aby boli naozaj špecialisti na nejakú konkrétnu oblasť. Keď sa môžeme opýtať z toho online biznisu, je tam veľa rôznych typov projektov a nielen teda e-commerce, ale iné oblasti online. Čo všetko vôbec podľa teba má zmysel prekladať alebo aké dopyty dostávate? Čo sa týka konkrétne toho e-commerce segmentu, v drvivej väčšine u nás klienti dopytujú preklady webových stránok, preklady e-shopov, lokalizácie, všetky texty, ktoré sú určené na webové stránky, či už sú to texty nejakého marketingového charakteru, alebo sú to, dajme tomu, popisy produktov. Momentálne všetci vieme, že to, že má klient webovú stránku, nestačí. Každý potrebuje riešiť nejakým spôsobom optimalizáciu, takže sú to častokrát texty, ktoré súvisia práve s optimalizáciou, s dohľadateľnosťou klienta na webe. E-shopery často, keď expandujú, možno prvá taká voľba je také nejaké veľmi low-costovo, hej, čiže použijú, neviem, možno nejaký Google Translate alebo niečo podobné. Ako by si to porovnal, mať proste web takto veľmi, ja by som povedal, low-costovo preložený versus fakt profi preklad z agentúry, z korektúrov a tak ďalej? No, vždy je to o tom samozrejme, čo klient požaduje, ale jednoducho tá webová stránka, e-shop je z môjho pohľadu vždy vizitka tej spoločnosti. Tá firma, ten klient si nejakým spôsobom buduje to povedomie v rámci teda aj e-commerce a z môjho pohľadu webová stránka je vždy taký prvý kontakt s potenciálnym klientom. Firmy si myslím, že vynakladajú nemalé prostriedky na to, aby si webovú stránku dali vytvoriť, aby si dali vytvoriť e-shop, čiže sú tam náklady na grafiku, na celé to spracovanie, samozrejme aj na vytvorenie samotných textov. Častokrát, keď sú, aby tie texty boli samozrejme marketingovo pútavé, vytvárajú ich copywritery. Ak klient potom šetrí na prekladoch, tie myšlienky z toho textu sa tam vytratia a čo je jedna vec, druhá vec je ešte horšie, ako v tom texte sú, dajme tomu, štilistické, gramatické chyby. Čiže predpokladám, že v tom prípade to môže mať dopad aj na mieru konverzie, vo finále na ziskovosť v podstate toho e-shopu. Keď predávaš produkty napríklad z oblasti fashion, máš bundu, ktorá stojí, dajme tomu, 200 € a potenciálny zákazník si nemá možnosť prečítať, prečo tá bunda stojí tých 200 €, čo je v tom všetko skryté, aké sú tam použité materiály. Ja si mala pravdepodobnosť, že tie peniaze je ochotný investovať. Asi je to aj otázka nejakej možno dôveryhodnosti toho e-shopu. V momente, keď tam vidíš, tie preklady sú nejakým spôsobom nákladne zbúchané alebo nejaké vyslovene, tak pôsobia až nejak akože umelo a nejak roboticky. Áno. Takže chápem. Dobre, keby si nám možno trošku priblížil ten proces toho, ako prebieha celý vlastne proces toho prekladu od toho momentu, že som klient, potrebujem preložiť nejaké texty, ozvem sa vám alebo nejaké teda všeobecne agentúre, čo sa deje ďalej? Rozumiem. No, keď začneme od začiatku vlastne to oslovenie klienta, štandardne samozrejme, keď sa jedná o klienta, ktorý s nami nikdy nespolupracoval, v druhej väčšine nás vyhľadá, dajme tomu teda na internete, má možnosť nás osloviť, dajme tomu cez formulár, alebo priamo teda na všeobecnú mailovú adresu. V prvom rade je potrebné zistiť presne požiadavky klienta.
zaslať, najideálnejšie, ak nám dokáže priamo zaslať dokument, ktorý potrebuje, alebo tie texty, ktoré potrebuje preložiť, samozrejme jazykovú kombináciu a my potom už ideme trošku do hĺbky a zistíme ďalej čo najviac o tej požiadavke toho klienta. Lebo to, že nám pošle texty a jazykovú kombináciu z nášho pohľadu nestačí. My potrebujeme vedieť, na aký účel ten text potrebuje. Bude publikovaný, potrebuje ten dokument prekladať iba na interné účely, alebo je to niečo, čo bude zverejňovať, dáme tomu práve na webovej stránke. A tam potom je to o tom, že my potrebujeme trošku nasmerovať toho klienta a odporúčiť mu to najideálnejšie riešenie. Keď všetky tieto veci zanalizujeme, zistíme teda presné požiadavky klienta, preverujeme kapacity, pripravujeme cenovú ponuku. Keď klient cenovú ponuku odsúhlasí, vlastne spúšťa sa celý ten proces realizácie prekladu, zadávanie prekladu prekladateľom a ďalšie procesy ako interné kontroly, korektúry, ak je to určené na publikáciu, zverejnenie, až následne po finálnu kontrolu a po celom tom procese odchádza dokument klientovi. A ako je optimálne v podstate pripraviť tie podklady pre vás? Čiže keď som napríklad majiteľ e-shopu, pošlem vám nejaký textiak, alebo pošlem nejaký Google Doc, alebo čo vám pošlem? Rozumiem. No, v dnešnej dobe podľa mňa niekoľkonásobne platí to pravidlo, že čas sú peniaze a klienti proste potrebujú čo najskôr nejakým spôsobom zverejniť, dajme týmto produkty na e-shope, potrebujú zverejniť tlačové správy a potrebujú sa zviditeľniť, preto aj my sa snažíme minimalizovať celý ten proces, celú tú komunikáciu a vlastne už v dnešnej dobe využívame najmodernejšie technológie, vďaka ktorým vlastne dokážeme prepojiť náš systém, náš TMS systém, čiže nejaký systém manažovania realizácie prekladov so systémom klienta. Keď má si klient postavenú napríklad webovú stránku na CMS WordPress, dokážeme navzájom prepojiť náš systém s jeho systémom a tým pádom vlastne celý ten proces realizácie prekladov dokáže byť automatizovaný. Hovoril si, že máte v databáze viac ako 5500 prekladateľov. Teraz ak potrebujem opakovane nejaké preklady, dajme tomu, tak ako zabezpečíte, aby ten preklad bol konzistentný, to znamená, aby tá terminológia sa používala rovnaká pri rôznych, dajme tomu, produktoch alebo rôznych textoch od tej istej firmy? Áno. No v minulosti toto bolo veľmi komplikované, pretože pred možno 10-11 rokmi neboli k dispozícii také nástroje, ako máme momentálne. Keďže momentálne dokážeme pracovať s rôznymi CAT nástrojmi, ako je napríklad SDL Trados alebo MemSource, sú to nástroje, ktoré nám práve umožňujú zachovať terminologickú konzistenciu. Toto nie je jediná výhoda toho nástroja. Ono je tých výhod tam viacej. Pre klienta je tam obrovský benefit ten, že keď my využívame na preklady ako podporný nástroj práve niektorý z týchto dvoch, dokážeme klientovi zohľadniť opakovania v texte. Ak je to klient, ktorý nám posiela pravidelne, dajme tomu, popisy produktov, ktoré uverejňuje na svojom e-shope, tam je veľká pravdepodobnosť, že tie popisy sa opakujú. Pokiaľ využívame tento prekladateľský nástroj, tak vytvára sa pamäť z predchádzajúcich opakovaní. Klient má vždy tú terminológiu k dispozícii, prekladateľ má vždy terminológiu k dispozícii, čo znamená, že klient má garantované, že tak ako ten produkt, ten popis bol preložený, dajme tomu pred mesiacom, bude mať rovnako preložený aj na ďalšie obdobia. Čiže tá terminologická konzistencia je tam zachovaná práve vďaka týmto nástrojom. No a ako som spomínal, keďže tie slova, celé segmenty sa tam môžu opakovať, a toto vieme samozrejme zohľadiť aj klientovi v cene, čím jemu teda rapidne môžu klesať náklady na realizáciu prekladu. No a ten ďalší veľmi dôležitý faktor je faktor času a práve vďaka týmto nástrojom my dokážeme preklady realizovať o mnoho rýchlejšie, ako keby to mal prekladateľ stále aj znova prekladať. Vedel by ste nejak možno aj tak finančne trošku skúsiť odhadnúť, že ak si sa rozhodujem, dajme tomu, či zadám ten preklad nejakému freelancerovi, ktorý možno nemá k dispozícii tieto všetky nástroje, predpokladám, že možno bude asi mať o niečo nižšiu cenu, hej, ako agentúra, versus agentúra, ktorá má tieto nástroje k dispozícii, tým pádom zrejme väčšia rýchlosť a konzistencia tak ďalej, že možno, kde sú tie výhody, nevýhody oboch prístupov, freelance versus agentúra? Ja v tom vidím, čo sa týka tej výhody pre klienta, tak je tam naozaj jediná to výhoda možno nižších nákladov, ale je to veľmi diskutabilné, pretože ak sa bavíme o prekladoch takéhoto charakteru, teda textov, ktoré sú určené na publikáciu a zverejnenie, v našom prípade nikdy nestačí, aby na tom pracoval jeden človek. Tam ten proces je nastavený tak, že na preklade pracuje odborný prekladateľ,
pracuje na ňom korektor, následne interný kontrolór. Ak klient by využíval freelancera, v prvom rade si treba uvedomiť, že stráví nie malý čas na tom, aby vôbec takéhoto freelancera vyhľadal. Vôbec netuší, či ten človek, ktorého našiel, je ten správny. Nemá tohto freelancera otestovaného, nevie, či je to naozaj odborník v danej oblasti. A klient požaduje preklady z viacerých oblastí, vždy by musel hľadať toho najideálnejšieho freelancera. Čiže zrazu je tam obrovský čas, ktorý potrebuje na to, aby vôbec takéhoto človeka vyhľadal. Netuší teda, aká je tam tá kvalita toho prekladu, nevie posúdiť, či prekladateľ pracuje s nejakými podpornými nástrojmi. Jedna vec. A ďalšia vec, že ten freelancer má obmedzené kapacity. Môže sa stať, že bude kontaktovať freelancera, ktorý je aktuálne vybukovaný na jednom projekte a tým pádom klient bude čakať, kým ten vybraný človek jednoducho skončí uvedený projekt a môže začať pracovať na preklade pre klienta. V našom prípade, tým, že vlastne tie kapacity sú naozaj obrovské, vždy vieme ponúknuť overeného, preskúšaného prekladateľa, odborníka v danej oblasti. Ak nie je k dispozícii jeden, vždy to máme alternatívu využiť ďalších. Ak by sa tam klient aj oboval práve toho, že zrazu ten preklad bude iný, robí ho iný prekladateľ, tak práve vďaka tým podporným nástrojom, čiže to Trados alebo Memsource, my garantujeme tú terminologickú konzistenciu, pretože každý jeden prekladateľ od nás vždy dostane k dispozícii tú pamäť klienta. Spýtam, lebo jedna vec je tá terminológia, druhá vec je taký ten, nazvem to, že tone of voice, hej, že tá každá firma možno má taký ten svoj prejav toho textu alebo nejaký ten, nazvem to, jazyk, taký svojský, že dá sa aj toto nejak keby podchytiť v rámci tých prekladov? Určite áno a vždy, keď s niekým rozbiehame spoluprácu, je to nový klient, s ktorým sme nikdy nespolupracovali a teda ani on s nami nikdy nekomunikoval, je to vždy o tej príprave pred samotnou spoluprácou. Ako som spomínal, prekladateľ môže byť odborník z konkrétnej oblasti, ale vždy sa môže stať, že klient má svoju preferovanú terminológiu a to prekladateľ nemá možnosť odnikiaľ vedieť. V takom prípade je pre nás veľmi dôležité, aby sme mali k dispozícii minimálne preferenčné materiály, dajme tomu, ak klient v minulosti realizoval nejaké preklady, aby nám ich vedel poskytnúť. Pri niektorých väčších klientoch dokonca buď klienti majú priamo už v dispozícii glosáre, slovníky, ktoré vieme my do systému zapracovať a vieme ich už priamo pri preklade použiť, alebo si takéto glosáre a slovníky vytvoríme. Ak nie je žiadna z týchto možností, že tá klient nám nevie poskytnúť ani referenčné materiály, ani glosáre, ani slovníky, tak je to naozaj potom o tom, že po zrealizovaní, dajme tomu, prvých dvoch prekladov, vždy keď klient si robí nejakú tú finálnu kontrolu tých textov a dajme tomu niečo v terminológii opravuje, aby sme túto informáciu získali späť, stačí, že to klient raz opraví, my si to do systému zapracujeme a vieme garantovať, že tú terminológiu vždy použijeme. Jasné, rozumiem. Dobre, a ešte taká vec, taká praktická, lebo ja keď dám niekomu niečo preložiť do jazyka, ktorému ja sám nerozumiem ako majiteľ firmy, ako sa na 100% uistím, že fakt je to dobre preložené? Na 100% sa obávam, že sa neuistíš. Skutočnosť je tá, aspoň z môjho pohľadu vidím, že naozaj tá spolupráca medzi nami a klientom vo veľkej miere funguje na dôvere. Klienti, ktorí si u nás zadávajú preklady do viacerých jazykových kombinácií, častokrát je malá pravdepodobnosť, že by si dokázal priamo klient tie texty skontrolovať. Samozrejme, pokiaľ klient pôsobí vo viacerých krajinách, má pobočky v daných štátoch, do ktorých je teda preklad určený, je tam stále možnosť, že native speaker na danej pobočke urobí nejakú internú kontrolu a teda pozrieť, či ten text je naozaj kvalitný alebo nie. V opačnom prípade je to naozaj iba o tom, či si klient vyberie tú správnu agentúru a či skutočne v tej cene, ktorú teda agentúra odsúhlasí, je naozaj to, čo požaduje a čo potrebuje na to, aby mohol, dajme tomu, tie texty zverejniť alebo publikovať. Máš ešte nejakú predstavu o nejakých cenových podmienkach takýchto prekladov, napríklad nejaké také najbežnejšie používané kombinácie, že ako to je cenovo nastavené? No, tu na Slovensku v druhej väčšine samozrejme to býva kombinácia slovenský jazyk versus cudzí jazyk. Ak sú to firmy, ktoré nejakým spôsobom expandujú zo zahraničia na Slovensko, tak sa bavíme o tých prekladoch európske jazyky versus slovenčina. Častokrát samozrejme riešime preklady aj v kombinácii s češtinou, ale tým, že my nepôsobíme v rámci Slovenska, tak veľký objem prekladov býva v kombinácii buď anglický jazyk versus cudzí jazyk, alebo to býva kombinácia nemecký jazyk versus cudzí jazyk. A teda tá nejaká cenové nejaké nastavenie tých prekladov, kde to začína, alebo ako sa to pohybuje? Tam v rámci Slovenska je stále zaužívaný pojem normostrana.
a tam sa môže tá cena hýbať, je to vyslovene nástrel, pri tom bežnom odbornom preklade bez korektúry možno niekde od 15 eur vyššie. Ak sa bavíme o tom, že ideme robiť texty, ktoré sú určené na publikáciu a zverejnenie a musí na tom pracovať aj ďalšia osoba, korektor, tak tam tie náklady sú trošku vyššie, možno okolo 18 eur za normostranu. Ale asi tá výsledná cena závisí veľmi od toho opakovania tých textov. Určite takže áno. Môže mať veľa tých opakovaní a tak ďalej. To je ďalšia veľmi dôležitá vec, že v takomto prípade my neponúkame klientovi nejaké ceny za normostranu, pretože všetky tie podporné nástroje, ktoré využívame, pracujú s mernou jednotkou zdrojové slovo. Čiže keď nám klient dodá dokument, my si vieme urobiť analýzu, vieme zistiť počet zdrojových slov, tam sa bavíme naozaj o cenách za centy. 0,06, 0,07, 0,1 a podobne. A tieto zdrojové slova my si zanalýzujeme a práve tam už vidíme aj tie opakovania. Pri tých opakovaniach, keď je tam, dáme tomu, dlhodobá spolupráca, alebo máme 4 manuály k prístrojom, tie manuály bývajú veľmi podobné, môže sa stať, že tam bude 50 až 80% zhoda. Čiže tá úspora tých nákladov je tam naozaj rapidná. Tie opakovania takisto sú účtované, ale sú účtované ďaleko nižšou sadzbou ako nové slovo. Je to z toho dôvodu, že ten software alebo tie podporné nástroje neprekladajú za prekladateľa. Je to vlastne podporný nástroj. Stále je to na rozhodnutí toho prekladateľa, či tú terminológiu alebo celý ten segment použije, je vhodný v danom texte, alebo ho nejakým spôsobom preformuluje. Môžeš prezradiť, aké najexotickejšie jazyky ste prekladali teda? Štandardne robíme hinštinu, čínštinu, tajčinu, mandarinčinu, latinčinu, urugvajčinu, rómštinu takisto. Takže ja dovolím si tvrdiť, že dokážeme klientovi ponúknuť akúkoľvek jazykovú kombináciu. Samozrejme, zase je to diskutabilné a otázne, ak klient požaduje od nás preklad zo slovenčiny do čínštiny. My samozrejme takisto môžeme pracovať iba s tými prekladateľmi, ktorí sú v dispozícii. Ak je tých naozaj overených a kvalitných prekladateľov na Slovensku 5, my si tiež moc nemáme z čoho vyberať a v takom prípade je napríklad najideálnejšie ísť cez tretí jazyk. Čiže zrealizovať naozaj kvalitný odborný preklad s korektúrou do anglického jazyka. No a v prípade prekladu z angličtiny do čínštiny už máme, poviem to, dvere otvorené. Vo svete máme veľké kapacity a tam si už dokážeme takisto vybrať potom tých odborníkov. Čiže dokážeme si vybrať odborníka na kombináciu zo slovenčiny do angličtiny a následne z angličtiny do čínštiny. Ešte sa pýtam, v online biznise teraz obrovská trend a vôbec veľká časť obsahu tvorí formu videa. V tomto smere tiež asi môžu chodiť nejaké dopyty, čo sa týka prekladov alebo nejakých iných vecí. Určite áno, je to naozaj momentálne obrovský trend. Ľuďom sa nechce čítať, každý si radšej pozrie to video, preto my máme častokrát od našich klientov aj z e-commerce požiadavku na spracovanie alebo teda na preklad videa. Je tam niekoľko možností, buď klient požaduje iba otitulkovanie videa, čo znamená, aby sme zase odbremenili klienta od akejkoľvek práce navyše, jediné čo my od neho požadujeme je, aby nám dodal video a aby nám dodal informáciu, do akého jazyka si želá teda video buď otitulkovať alebo pretlmočiť, nadabovať. Pri tom titulkovaní my tým, že využívame najmodernejšie softvery a technológie, dokážeme vlastne už počas prepisu toho hovoreného slova do textu, pretože musíme ho prepísať, aby sme ho vedeli preložiť. Už v rámci toho prepisu dokážeme vlastne vytvoriť časovú stopu a už takto pripravený dokument posielame prekladateľovi, korektorovi. Zrealizuje sa preklad, korektúra, interná kontrola a vlastne titulky s časovou stopou odchádzajú ku klientovi v samostatnom súbore. Ak to požaduje, vieme ho zapracovať priamo aj do videa. Druhá alternatíva tam je práve taký ten vyšší level, kedy klient povie, že by bol rád, aby to video v danom jazyku bolo nadabované. A tam vieme vlastne takto tiež pripraviť tú službu ako komplexný balík. Bude tam možnosť takého toho simultánneho dubbingu, kedy vlastne to video dabuje jedna osoba. Alebo ďalšia možnosť je využiť na to viacero osôb. Dajme tomu, ak v tom videu vystupujú dve osoby, muž a žena, my klientovi ponúkneme viacero hlasov mužských a ženských. Klient si vyberie tie, ktoré sú najvhodnejšie a tie vlastne vložíme do daného videa. S Martinom sme sa inak dohodli, že toto video bude otitulkované, tak potom verím, že to privítate. Dobre, na záver možno taká otázka do budúcnosti, že viem, že ten prekladateľský biznis sa stáva čoraz viac takým technologickým a proste takým high-tech, tak keby si nám možno povedal, priblížil, čo sa tam vlastne
deje a plánuje a aké nové technológie také sa začínajú používať viacej. Áno. No ono tých technológií je viacero. Sú technológie, ktoré sa dajú použiť priamo pri samotnej realizácii prekladov a potom sú technológie, ktoré nám umožnia klientom šetriť čas a zjednodušiť celú tú komunikáciu medzi agentúrou a klientov. To sú práve tie TMS systémy na manažovanie realizácie tých prekladov a komunikovania s klientom. My už v dnešnej dobe dokážeme ponúknuť klientovi prihlásenie priamo do našeho systému, vďaka čomu vlastne klient sa ku nám prihlási, zadá požiadavku, vloží dokument, jazykovú kombináciu, bez toho, aby sme čokoľvek museli riešiť mailom. Obratom dokážeme vlastne jeho požiadavku spracovať. Klient u nás v systéme vidí, ktoré zákazky má otvorené, ktoré sú odovzdané, vidí, v akom štádiu sa zákazka nachádza, vidí fakturáciu. Čiže neprebieha tam žiadna mailová komunikácia, je to všetko veľmi rýchle, efektívne. Vďaka týmto nástrojom vlastne my takisto dokážeme veľmi rýchlo a efektívne komunikovať aj s prekladateľmi. Klienti, s ktorými pravidelne spolupracujeme, majú u nás vybraných preferovaných prekladateľov a korektorov. Tým pádom, ako náhle klient cez tento náš systém zadá požiadavku, automaticky formou notifikácie táto požiadavka odchádza aj na preferovaných prekladateľov a vždy prvý voľný vlastne si danú požiadavku preberá, zrealizuje preklad. Potom, ako sa preklad vlastne zrealizuje, odchádza opäť notifikácia ku korektorovi, korektor zrealizuje korektúru a dokument príde ku nám. My ho zase dokážeme automaticky poslať klientovi. Chcel sa spýtať na tie technológie, ktoré nejakým spôsobom možno automatizujú tie preklady a viem, že si naznačil niečo predtým, ako sme začali točiť video, že sa tam dostáva možno viac nejaké neurónové siete, nejaký machine translation, že keby sa nám o tomto viacej povedala, že vlastne aký je trend a či sa náhodou nestane, že Translata bude o pár rokov bez roboty. Máš pravdu, ako tento trend tam naozaj je a my sme mali možnosť vidieť už ten 1-2 roky dozadu, že celé sa to uberá tým smerom machine translation a neurónové preklady. Tie neurónové preklady sú naozaj ešte hudba budúcnosti. Machine translation je spôsob prekladov, ktorý sa už reálne využíva. Dovolím si tvrdiť, že nikdy ten machine translation do úplnej miery nenahradí toho prekladateľa. Aktuálne takisto sú projekty a sú klienti, kde dokážeme machine translation realizovať, čiže je to naozaj preklad realizovaný softverom. Vždy je tam potrebný nastane nejaký post-editing, kedy vlastne tam stále vstupuje ten ľudský faktor, ktorý musí nejakým spôsobom ten preklad učesať. Ten machine translation aktuálne nie je úplne použiteľný tak, že by sme mohli po takomto strojovom preklade ten dokument odoslať klientovi. Aktuálne trendy, alebo teda aktuálny stav je taký, že sú jazykové kombinácie, kde naozaj ten machine translation dokáže pracovať na takmer 100%, ale bavíme sa tam o jazykovej kombinácii britská angličtina versus americká angličtina. Ak sa bavíme o tom, že poďme preklad, dajme tomu slovenčinu, čo je veľmi náročný jazyk v kombinácii napríklad s anglickým jazykom, tak tam samotný machine translation by asi nestačilo. Jasne. Čiže ono stále, ten trend je taký, alebo tá situácia je taká, že naozaj ten ľudský faktor tam musí byť. V niektorých prípadoch naozaj už ten machine dokáže veľmi dobre fungovať. Jasne. Super, no každopádne budem zvedavý, čo sa bude diať v tomto biznise ďalšie roky. Držím vám palce teda, nech sa vám darí, nech klienti pribúdajú a teda samozrejme spokojní aj v rámci e-commerce. Takže Martin, ďakujem ti veľmi pekne za tvoj čas a za rozhovor, bolo to veľmi zaujímavé pre mňa. A ďakujem teda aj vám, že ste nás sledovali a počúvali. Budem rád, keď sa aj podelíte o nejaké skúsenosti s prekladmi vo vašich e-shopoch, nakoľko vám pomohlo napríklad preklady zvýšiť mieru konverzie, ak nám necháte nejaké komentáre pod videom, tak budeme naozaj veľmi radi. A ďakujem teda, že ste nás sledovali, počúvali a budeme sa tešiť na ďalšie videá. Majte sa pekne a pekný deň.